OK, čaute, ja vás zdravím pri tomto tutoriáli. Dnes to bude tutoriál na CapCut, pohodlne sa usadte a môžeme ísť rovno na to. OK, ja vás zdravím pri tomto CapCut tutoriále. Je to také nezvyčajnejšie videjko, čo mňa nie ste úplne na tutoriály zvyknutí, ale keď som streamoval, tak ste chceli, aby som spravil nejaký tutoriál na CapCut, ako editujem a tak máte tu teda ten tutoriál. Takže keď si otvoríte CapCut, tak dáte rovno import, si vlastne nahráte nejaké video, ktoré chcete zostrihať. Takže v mojom prípade je to toto video. Tu mám nejaké Minecraft zábery. A ja si to chcem zostrihať, idem povedzme, že urobiť nejaký úvod videa napríklad. Takže tu takto to začína, tak si to iba zoomnem. Môžete to zoomovať buď tu oddialovať, alebo stlačíte od CTRL, teda Ctrl, alebo kolečkom na myši zoomovať, ako bude vám vyhovovať. Každopádne ja som si to týmto zrezal, teraz si to deletnem týmto košom. OK, ja si to ešte aj takto zväčším, aby to bolo na celé. Takže takto nejak asi. Ako môžete vidieť, teraz to je takto. Takže my si to tu teraz orežeme ako chcem. Povedzme, že bude takto kúsok. Tu som si to teda zrezal. Potom idem ešte takto klikať. Takže tu si to takto zrežem. Teraz to vymažem. Každopádne vám ešte odporúčim mať to takto nastavené, toto vypnuté a toto zapnuté a mať to takto nastavené. Mne sa tak edituje najlepšie. Potom tu takto je kúsok, povedzme. OK, potom tú chvíľku klikám a potom napríklad ešte tú chvíľku idem klikať, tak ešte to si tu urobíme. Vymažeme to, tu klikáme stále, OK. Dobre, my toto už máme teda nejak teda zrezané a teraz si to ideme nadabovať, takže môžem si to nadabovať napríklad tu. OK, čaute, ja vás zdravím pri tomto tutoriáli. Dnes to bude tutoriál na CapCut, pohodlne sa usadte a môžeme ísť rovno na to. Dobre, máme to tu nejak nadabované. Každopádne ja mám pročko, takže si aj vylepším zvuk, teda kolité zvuky odstránim. Tu ešte nerozprávam, takže si to takto zmažeme. Teraz si to normálne posunieme proste. Každopádne toto je moc krátke, takže si to asi iba takto zrežeme, iba takto kúsok to bude. A takto tu to tiež stopneme. Teraz už iba ten zvuk pozrieme. OK, čaute, ja vás zdravím pri tomto tutoriáli. Dnes to bude tutoriál na CapCut, pohodlne sa usadte a môžeme ísť rovno na to. A teraz vám odporúčam aspoň na začiatok toho videa dávať titulky, takže dáme tu vľavo hore text, default text a tu si to iba takto sem pretiahneme. To už máme, s tým viete normálne hýbať, ja si to dám takto sem, každopádne ja používam font Rubik, potom si väčšinou nastavím ešte toto a potom ešte tu si nastavím shadow a dám si to takto nejak približne a teraz to už takto je, takže napríklad tam napíšem toto a proste normálne sa to mení, tu to viete meniť. Takže dajte odber, to by ste určite mali dať. Každopádne farbu viete meniť tu takto, kľudne. Aj tu, toho stroke vlastne. Si tu viete všetko meniť. Každopádne, keby ste chceli proste kúsok takej farby, kúsok takej, tak si to len tu takto viete označiť. A tu, keď zmeníte farbu, tak to je takto. A je to ako jeden text, takže je to celkom ľahké a dobre tak robiť. Každopádne, ja idem urobiť tie titulky, dám si tu ešte animáciu a ja väčšinou používam animáciu buď Spring, a keď nemáte teda Pro, tak vám stačí v pohode animáciu Zoom In. Dáte si to tak na 0,2 sekundy. Ideme si spraviť teda tie titulky. OK, takže ja som si už spravil tie titulky, výsledok je nejaký takýto. OK, čaute, ja vás zdravím pri tomto tutoriáli. Dnes to bude tutoriál na CapCut, pohodlne sa usadte a môžeme ísť rovno na to. Dobre, každopádne s najväčšou pravdepodobnosťou to bude aj úvod tohto videa, ale ešte tu napríklad by sa zišlo, keď poviem tutoriál na CapCut, tak si otvoríme náš prehliadač a dáme si, že CapCut, logo, transparent, tu toto si to rovno stiahneme ako fotku. OK, tu si to uložiť obrázok ako CapCut logo. Teraz si otvoríme naspäť CapCut, dáme import
dáme CapCut logo, dáme to už iba sem, tak to pretiahneme to sem, tu si to skrátime, dáme teda nejaký príchod, takže dáme príchod asi zoom in, dáme to tak na 2 sekundy, zmenšíme si to takto, dáme to takto, dáme si tam aj nejaký zvukový efekt, tie sa dosť zídu pri týchto úvodoch, takže dáme si tam zvukový efekt pop, takto to vyzerá, dal na CapCut. OK, takže takto už nejak máme hotový ten úvod. Na začiatok sa vždy zíde dať hudba. Som si sem pridal túto hudbu, tu si dáme na začiatok. Teraz si ju stíšime trochu, tu si ju dáme preč. A takýto je celkový výsledok. OK, čaute, ja vás zdravím pri tomto tutoriáli. Dnes to bude tutoriál na CapCut, pohodlne sa usadte a môžeme ísť rovno na to. Takže takto nejak môžete robiť napríklad úvody videí a celkovo tak plus minus zeditovať video. Každopádne ešte tu máme kľudne aj nejaké efekty a napríklad keď si dáme zoom, tak si viete normálne dať nejaký zoom, čo si nastavíte a tak ďalej. No takto viete si to nastaviť, že jak moc a tak ďalej. Ešte vám poviem pár nejakých vecí, takže napríklad, keby ste niečo nenašli ako transparent, tak dáte iba auto removal. Vlastne v tomto prípade to spraví toto, ale inak keby bolo okolo biele, tak to normálne vie spraviť. Každopádne chroma key tiež, tak viete nejakú farbu odstrániť, takže napríklad toto viem odstrániť, dám to intensity. Teraz proste to prečneva, proste som odstránil čiernu farbu z toho a takto rôzne si to viete nastaviť. Toto sa dá využiť pri green screenoch, že si proste odstránite tú zelenú farbu, alebo kľudne aj blue screen a tak ďalej. Každopádne ešte určite vám ukážem nejaké efekty. Tu máte kopu efektov. Napríklad viete si dať také efekty, čo ja často používam je blur, tu nejaký efekt, alebo teda zoom, ten sa tiež si ide. A napríklad tento tu, slow zoom, tak ten si viete úplne krásne nastaviť. Takže napríklad ukážem vám to tu neskôr. Toto Ctrl-V a dám si to ešte takto ďalej a ukážem vám, jak funguje ten zoom, takže toto si pretiahneme sem takto, tu takto, ale ak by ste si to chceli nejak nastaviť, tak si viete dať vertikál, no v tomto prípade úplne nie, ale tu neskôr, keď dáte vertikál, tak si to takto viete posúvať, takže teraz to zoomne takto dohora, potom keď si to dáte takto, tak zase dole to bude zoomovať, potom aj horizontál napríklad, takže takto, potom speed, ako rýchlo teda, range, takže iba trošku. A takto si to tu viete rôzne ponastavovať a pohrať sa s tým, takže tento zoom, slow zoom sa vám určite zíde. No a to už je asi tak pomaly všetko, čo som vám chcel v tomto videu ukázať. Naučili sme sa teda nejaké titulky robiť, nejaký zvukový efekt pridať, nejak teda základne strihať a tak ďalej. Každopádne tu vieme ešte dabovať, aj to sme sa naučili, tu nejaké veci. Potom ešte tu si viete zmeniť rozlíšenie a tak ďalej. A to už je asi tak všetko, čo som vám chcel ukázať. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber a zatiaľ čau čau.